Však za tú knihu, keď sa mi dostane Jakub do rúk a ja tam uvidím meno mojej dcery, alebo že píšeš o nej, to ešte nič tie iné organizácie, ktoré ťa zažalovali. Ale potom začnem ja, Jakub. A to som ti slúbila, keď sme sa stretli osobne v Moši. Od toho, čo som tam ja bola, ubehlo 5 rokov a on ešte stále vyvádza a horšie veci, tak už neho už konečne niekto zastaví. Už sa niekto do toho poriadne obuje, lebo toto nie je normálne, že aby takto jeden človek dokázal toľko zla napáchať medzi ľuďmi, aj na sociálnych sieťach, aj všade. Očierňuje nadácie, ktoré sa snažia niečo vybudovať. Očierňuje ľudí, ktorí robia poriadnu robotu. A on sa len priživuje, živí sa sledovanosťou, ukája si svoje ego a ubližuje ľuďom, ktorí makajú. A toto nie je spravodlivé, aby to takto dopadlo. To sa musí jednoducho vyriešiť a niekto sa musí do toho obuť, aby ho už konečne zastavil v tomto páchaní zla.